Ahojte kamoši, ja vás vítam pri ďalšom videu a máme tu video z Pickwiku. Dneska je pondelok, mne začal Pickwick a čaká ma jeden z tých najdôležitejších týždňov a ja mám za sebou ranné kardio, ranný check-in a idem sa naraňajkovať. Dneska už prelievam a už mám za sebou 1,5 litra vody, čiže dneska všade s vodou. Bude to veľmi ťažký deň dnes, pretože mám ako fakt toho moc. Musím toho stihnúť veľa. Pôjdeme dnes aj pre plavky, ktoré by mali byť už dnes hotové, dúfam. Bolo by na čase, lebo objednala som si plavky a prišli mi strašne malé. Tak som si ich musela dať úplne, že na kompletku prerobiť. Tak som zvedavá, či sadnú. Miško mi pomáha momentálne s raňajkami, lebo mám toho moc. A moja energia je momentálne taká, že proste by som iba spala. A nespím, lebo sa mi nedá. Som zaspávala asi 3 hodiny včera. Celé zle. Ale novinka, prišli sacharidy. Už ma tu čaká ovsené vločky. Takže už mám sacharidy. Konečne. Je to sice 30 gramov vločiek, ale zase po dlhom čase sa neteším proste. Nemôžem si do toho dať ani proteín, ani nič. Už som úplne bez umelých sladidiel. Ale aspoň proste osolené vločky, no. No, takže moje raňajky ako obvykle, 2 vajíčka, zelenina a bonus ovsené vločky. Delikatesa. Hlavne jem z myhalnic. Mám myhalničky hotové. A už som to zase ja. Súťažný look. Už mám všetko porobené, myhalničky mám, pijem poctivo a som taká ospatá, lebo zaspala som na myhalniciach a idem pre tie plavky, takže poďte so mnou. Ja som práve pred fitkom. Idem hneď od krajčírky, keďže sme sa tam zdržali pomerne dosť dlho, pretože ešte mi ich upravovala úplne, že takže na mieru, aby sedeli, aby bolo všetko tip-top. Takže je 6 hodín a ja idem na kardio. Mám hodinku kardia a potom idem do sauny ešte, takže ešte rýchlo pred odchodom chcem stihnúť wellness. Idem dneska s mojou klientkou a zároveň aj kamarátkou Nikou, takže robíme si taký babský, povedzme, že aktívny rest. Takže ideme si s Nikou robiť taký aktívny rest, dáme si kardio, dáme si wellnessík a strašne sa teším. Už ksicht. Kontúry už sú. Už je vidieť, že ten ksichtík trošku vyschýna, tak sa teším, že je to tak, jak je a idem kardio, musím to stihnúť. No, idem sa saunovať a idem naučiť. Niku ako oddychovať, lebo to tie dievča neoddychuje. Nevie, čo je regenerácia, iba maká tvrdo, silno. No tak to má byť. Čo by to bolo, keby iba oddychujete? Treba to skombinovať. No, máme 9 hodín. Ja som práve v Tesku, teda už odchádzam z Teska. Dala som si kúpiť tilapiu, pretože mi došla a potrebujem ešte na cestu si zobrať. Takže na zajtra tilapiu, zeleninku a vodičku, lebo mám 8 litrov denne a nejako to nevydalo. Takže som rátovala, že bude tej vody menej, ale nevadí. Kúpila som, vodu máme, tilapiu máme, zeleninu máme,
a idem sa domov pobaliť, lebo je veľa hodín a ráno vyražame. No, mám nakúpené a idem home. Update dnešnému dňu je taký, že chaos, nervy, stres a všade samé ponáhľačky, nič nestíhačky. Ale môžete mať pocit, že deň je u konca, ale není, lebo ma čaká veľmi dôležitá vec ešte dnes. A to je pobaliť sa. Sice už som začala, že u nás to vyzerá teraz momentálne strašne katastrofálne, proste katastrofálne, všetko tam je pohádzané, rozhádzané, ale už mám tak nejak nakope hodené, že čo si beriem a ešte to potrebujem dať do kufra a zbaliť, pochystať, nachystať. Musím pobaliť aj moju malú dcerku, pretože ju po ceste ideme vyložiť k Miškovej mamine, takže tak. A musím si nachystať jedlo na zajtra, pripraviť, navariť, pretože ráno vyrážame smer. Pretože ráno vyrážame smer Viedeň. Ráno, no uvidíme. Chcela by som si tam ešte odcvičiť tréning, takže budeme sa snažiť vyraziť čo najskôr a potom v noci letíme smer Alicante. Takže sa teším, fakt sa teším, len už proste chcem, aby tento chaos a prípravy a organizácia a všetko už bolo hotovo, lebo proste nedávam už ten stres a to celé, čo okolo toho je a potrebujem už fakt oddychovať. Mám taký pocit, že proste non-stop niekde behám, niečo vybavujem, niečo riešim a už chcem, aby bolo všetko hotové. Idem domov, valiť sa a jesť, som hladná. Tak toto u nás vyzerá. Neviem ako vy, keď sa niekde balíte, ale u nás proste chaos. Chaos. Aký máš na to názor, Michal? Museli sme ho na chvíľku zatvoriť, lebo nám to tu všetko vynášal. Moje vaječné bielka. Dneska sú bez proteínu, takže iba so škoricou, takto. A robím si tu ešte lososa a vajíčko. Tu mám tilapiu s uhorkou. Je tu bordel. Krcam z toho. Tak to papkám. Ešte som nebola schopná sa ani prezviesť, ale dajem to, prám sa prezviesť. Dám do sprchy a dobaliť veci. Že takto si tu. Čo je? To je voda. Chutí ti večera? To, co je ženy milované? Jedno to. Suchý kokot. Naruto momentálne každý večer. No, my sme už pobalení, nachystaní. Je útorok, spodať ráno. Chceli sme vyraziť trošku skôr, ale nevydalo. Takže už sme pobalení, však sme pobalení všetci. Áno, ja chcem. Ešte sa ideš učesať. Outfit na cestu. Forma. Check. Môže byť, nie? Už máme poskladanú klietku. Úplný autík. Tu máme veci. Dúfam, že nám zoberú do lietadla. Toto všetko. Toto som ja. Toto som ja za každým. Proste vždy sa oblejem, zašpiním a toky zdám a nájde to voda. Vyrážame. Smer. Uvidíš. Hello. Sme na ceste. Ideme smer Viedeň. Ale predtým sa chcem ešte zastaviť niekde vo fitku. Lebo ešte dneska ma čaká tréning a kardio, čo musím splniť. Takže premýšľam, že kam sa zastavíme, kde by som išla si odcvičiť tréning. Asi niekde v Bratislave, takže uvidíme. Every weekend, you know where to find me at the front of the rave, giving high energy. Every weekend, you know where to find me at the front of the rave, giving high energy.
sme akorát vyložili naše dieťa na prázdninách. A jedem. Sme sami. Jedem. Ideme cvičiť. Ideme makať. Zadek. Treba porádny zadek. Ja už mám, tak ty ešte musíš. Akorát vystúpili v Európe. Ideme si dať tréning a ešte musíme trénerovi nahrať check-in, lebo ráno som nestihala absolútne, takže idem poslať check-in, ešte pózy, pretože chcem vidieť ešte pózy. Ešte nevidel moje plavky, takže aj plavky chce vidieť, to musím chcel. A idem. Yeah. One check, 1, 2, 3. Yeah. Mic check, 1, 2, 3. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he. The one they call the GOAT, checkmate on the beat. 跟不上我的节奏 word flow， 嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉就是被我逐渐带入的迹象。飞上古典，从不必让看我逃避，上落地平稳，像在平地上，遇上预兆如气象，预报意想不到，所以记着带避孕套。我一手拍照，一手握匕首，冲入这一场。One check, 1, 2, 3. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he. The one they call the GOAT, checkmate on the beat. 跟不上我的节奏 word flow， 嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉就是被我逐渐带入的迹象。飞上古典，从不必让看我逃避，上落地平稳，像在平地上，遇上预兆如季节带避孕套。我一手拍照，一手握匕首，冲入这一场。No, máme docvičené, sme zničení, dobojovaní, som hladná, prázdna. A postupne navyšujeme trošku sacharidov, takže mám 2 rýžové chleby. 2. Viac 2. Sme akorát, pred chvíľočkou sme dorazili, už som sa stihla aj nájsť do Viedne, teda blízko Viedne v takej dedinke. Tu býva Mišková rodina, takže budeme spinkať u nich, lebo neskoro v noci, skoro ráno letíme, takže budeme tu mať vlastne takto kúsok na letisko. Takže tu ostávame spať, teda ak budeme spať, pretože asi budík bude na nejakú 2:30, 2:30. Takže tak, no. A tu sa chystá vlastne, aby som to nejak v krátkosti vysvetlila. Mišková rodina, majú fotku, proste, kde boli malí, všetky deti, proste súrodenci a rodičia, proste, kde boli maličky. A chcú to ako keby zopakovať, ale už keď sú dospelí. Takže idú si, však si to uvidíte sami. Jak to dáme teraz? Ne, daj ho. Dávaj. To nebude len, ale boty nepoď. Toto je Miško. Pred koľkými rokmi? 15. Nemôžeš sa mať. Teraz. A toto je Adam, Miškov brat. Ale víš, čo ti na to poviem? Že ako takto vyfešakovaný som nebol od Stužkovej. Ale už ma aj koleno začali boleť. Aký máš melie? Máš veľa vlasov. Ťa vystrihajme, ťa Poď urobím čest. Počkaj, my si sami znovu blízko. Išli sme sa ešte takto večer prejsť po rakúskom poli. Lebo ešte mám nachodiť nejaké kroky a nejaké kardio a popravde dneska som s tým nedala, lebo sme stále cestovali niekde, niečo. Aby ste videli aj mňa, ako veľmi sa ospravedlňujem za tú kvalitu, ale musela som veľmi pridať viac, aby bolo vôbec niečo vidieť. Lebo už je tma.
slniečko zapadá. Asi by som dnešný deň ukončila tu, lebo ideme spať. Je 9:30 a o 2:30 máme budík. Takže moc tomu spánku nedáme zase, že? Dobré ráno, sme v Viedni na letisku a ideme na to. Miško, pozdrav sa. Je moc málo, alebo veľa, alebo neviem ako hodín. Tečko, hej. Tam je Tečko. No, máme práve check-in. Všetko prebehlo hladko. Prešli sme a budeme čakať na lietadlo. Ideme na kávu. Chcem kávu. Ale čo by? No, my už sedíme na kávičke, alebo teda čakáme na kávu a tak no. Ste unavený? Asi nie, že? No, a ešte som vám chcela povedať, čo sa týka mojho jedla a pitia momentálne. Dneska je streda a už prichádzajú sacharidy pomaličky vo väčšom a väčšom množstve. Čiže včera som mala iba 40 gramov vločiek. Dneska už mám papať aj rýžu, takže sa extrémne teším. Bože, normálne sacharidy a rýžu som ako fakt nemala, už ani nepamätám. Ja si normálne reálne nepamätám, kedy som mala naposledy rýžu alebo zemiaky alebo proste niečo také, takže som hladná. Dneska musíme piť 4 litre vody, mám 1,5 litra za sebou, takže dneska to bude OK. Je to lepšie ako tých 8 litrov. Máme tu tilapiu so zeleninou. Ako včera, prečerom a iné dni. A v podstate mám taký pocit, že keby to bol celý život, jem proste iba rybu.